Vítam vás pri novom videu a kúpil som si také, že Lego Comics, už som si aj toto, ale som to neotvoril, tak teraz to nejak otvoríme. OK. Máme tam mora a som na neho zvedavý, keďže som ešte ani raz mora nemal. Tak ideme si to rýchlo. Takže bum. Ideme šup. Morová hlava, alebo v podstate asi najprv pôjde tento, lebo to je také, že bez návodu. Alebo návod je možno komiks, len ja to budem robiť bez návodu. Tak. Vlastne má aj masku, čo som si nevšimol. Tak dáme aj masku. Som mu dal masku. Tak. Op a opa. Teraz mu urobíme ten meč. Chytiť. Tak ja neviem, tak ideme do komiksu. Aha, chápe? Dobre, nám chýba jedna časť toho lega. Tak preto to nejde postaviť. Nám chýba časť toho lega, takže to nemôžeme postaviť. Čo je fakt čudné, že nám tá časť jeho lega chýba. Ale potom to nejak urobíme. No, ja mám také čusiestky pripravené, ale je, áno, je to tu, je to tu, take opening. Vyťahnem prvú, tak, ju tiež nebudete vidieť. Teraz si skúsim aj prvú zo zadu, ale ja to premením, prehopnem. A teraz táto karta je... pekná. Lloyd's Golden Ultra Dragon. Pekne. To sa nám hodí. Teraz máme tu ďalšiu kartu. Aj tá. Oh my god. Je tu Kitty Badge. To OK. To som nikdy nepočul. A teraz zase. Ideme na to. Ja, máme tu Rose-Up. Tu, čo bol Lloyd prezlečený. Vlastne. OK, pekne. Čo tu máme? Dual Nintroid Gato. OK, ale asi stále vládne tá prvá. Takto to vládne. To vládne. Normálne sa riská. A to je Harmy z... Už som zabudol. Neviem s kým. Už som zabudol, jak sa volá. Ale mám tu... Featurum, jaj.
Ale toto je fakt vzácne. Toto teraz dominuje. A posledná. OK. A teraz si to ideme ohodnotiť. Takže pozrime sa na karty. Táto je na druhom mieste. Táto je určite na prvom mieste. Na treťom uhádnete, ktorá je na treťom. Lebo ja by som dal na tretie, že toto. Tretie, hej. Teraz by som dal ako štvrté vlastne toto. A na piate som dal toto a toto na šesté, lebo toto poznám, to viem aj koho je to maska, ale toto som nikdy nevidel, takže nejaká holúca. Vlastne neviem ani čo to je, takže to je to a to je proste všetko tohoto videjka. Sarpek si necháme ako pamiatku a opening a čo nám z toho padlo. Hodím toto do koša. No fakt zázrak, že nemáme toto súčiastku. Pozerám sa to. Ale ani potom nevidím. Tak. No aj tak si požičame od niekoho. Tak. Čaute.